priatelia. Nachádzame sa na sídlisku nad jazerom, konkrétne na Stalicovej ulici. A tu za mnou v tomto výškovom bytovom dome mám v ponuke jednoizbový byt s dvoma loďiami na predaj. Chcete? Poďme sa na ne spolu pozrieť. Táto ponuka. Všetky informácie o tejto nehnuteľnosti nájdete na mojich osobných stránkach. Ak budete chcieť osobne vidieť, rád sa prídem s vami na ňo spoločne pozrieť. Prajem pekný deň, majte sa fajn.